Príjemný dobrý deň. Vítam vás v novom čísle relácie s vami a pre vás. Hudba, pieseň a tanec budú aj náplňou dnešného vysielania. Predstavíme vám aj internetové hudobno-folklórne rádio Janko Hráško. Hovorí sa, že kto spieva, zle nemyslí. A kto má veľké srdce, že do neho sa vmestí veľa kamarátov, priateľov z celého sveta. Práve to nám potvrdil aj manželský pár Hraškovcov zo Slovenska, ktorý prednedávnom navštívil Starú Pazovu. Slovenské národné slávnosti sú príležitosťou nielen na početné podujatia, ktoré sa v rámci nich organizujú, ale aj na početné stretnutia. Tak na tohtoročné Slovenské národné slávnosti sa vybrala jedna časť redakcie Janko Hráško zo Slovenska, ktorá sa zastavila aj v Starej Pazove. Ide o občianske združenie Folklór bez hraníc a projekt Janko Hráško sa realizuje prostredníctvom internetového portálu, internetového rádia a internetovej televízie, hovorí Igor Hráško, moderátor a jeden zo zakladateľov. Som veľmi rád, že sme sa konečne do tejto časti dostali aj medzi, dá sa povedať, našich krajanov. Doteraz sme sa s nimi mali možnosť stretávať len na našich festivaloch na Slovensku, kde chodievali a prichádzajú vystupovať. No a teraz sme konečne zavítali my sem ku ním. A čo sa týka nášho projektu Janko Hráško SK, vznikol v roku 2007 ako myšlienka podávať všetkým folkloristom na Slovensku informácie o tom, kde sa deje, čo sa deje v oblasti folklóru, predstavovať folklórne kolektívy, teda folklórne súbory, folklórne skupiny, detské kolektívy, solistov, spevákov, inštrumentalistov, ľudové hudby a takisto aj remeselníkov. A tento projekt vlastne vznikol v marci roku 2007. A v apríli už sme začali snovať myšlienku založenia vlastne aj prvého folklórneho rádia, ktoré by teda vysielalo len čistú ľudovú hudbu. A tým, že vlastne najschodnejšia cesta bola riešiť to cez internet, tak tým pádom sme zistili, že sa to bude realizovať tak, že to budú počúvať alebo môžu počúvať ľudia na celom svete. Takže od toho roku 2007 sme začali aj vysielať, najprv to boli len také krátke večerné vysielania, a neskôr nejakého pol roka sme prešli už na plnohodnotné 24-hodinové vysielanie, takže vysielame, dá sa povedať, non-stop. No a počúvajú nás v súčasnosti ľudia vo viac ako 40 krajinách sveta, čo by som povedal veľmi pekné. No a práve je to asi tým, že tých našich Slovákov, tých našich krajanov je naozaj v tom svete veľa a takto sme mali aj možnosť vlastne zistiť, že kde všade sú, kde všade sa nachádzajú. Postupne samozrejme pribudali aj relácie, teda v priebehu dňa nám beží playlist, ktorý hrá náš počítač, no a do toho sú vsadené relácie, ktoré sú tematicky zamerané vždycky na niečo. Folklórne zvesti, napríklad to je relácia o tom, čo sa kde v najbližšom čase deje, teda o folklórnych podujatiach. Jednak aj tie, ktoré už prebehli a jednak hlavne tie, ktoré nás čakajú v najbližšom týždni a vlastne najmä teda cez víkend. Potom sú to ďalšie relácie, moja relácia Potulky po Slovensku, kde vlastne sa snažím akože zavítať do rôznych kútov Slovenska a predstavovať rôzne veci. Či už sú to takisto folklórne kolektívy, tým, že si zoberiem niekoho z nich na rozhovor, alebo predstavujem nejaké CD nosiče, prípadne knihy, publikácie, DVD nosiče a tak ďalej. Takže materiál, ktorý môžu folkloristi využiť a možno, že o ňom ani nevedia a možno by bol potrebný ku ich činnosti. Samozrejme sú tam ďalšie relácie, no a jednu z nich má aj moja manželka Renátka. Pôvodne teda tá relácia bola len, že z kuchyne starej matere a potom sa to rozšírilo, ale to by som už nechal na ňu, pretože to je jej
Keď ide o tento váš projekt, aké sú plány ďalej? Už Janko Hraško ako taký v podstate prezentuje tú našu tradičnú ľudovú kultúru a folklór. Je to stále neziskový projekt, to znamená, že vlastne financujeme ho len z toho, čo dostávame ako 2% z podielu daní, ktoré sa u nás môžu získavať, prípadne z nejakých tých darov, no alebo prípadne zo svojho vrecka, ako sa hovorí. Takže nemáme na stránke ani žiadnu reklamu, aby nám zase nezahlcoval obsah, pretože vieme, poznáme stránky, ktoré sa dostali do popredia a zrazu tam sa objavilo strašne veľa reklamy a potom ten obsah tak nejak zanikal. A my práve ten obsah chceme, aby bol zachovaný, aby naozaj tá naša tradičná ľudová kultúra, ten folklór, aby toto bolo prioritou stále. Snažíme sa stále o nejaké také drobné rozšírenia. V podstate podoba webu je už, dá sa povedať, tretia. Čiže 3-krát sme už obnovovali www stránku, kde sa dá samozrejme aj spustiť to naše rádio, pretože to vysiela nezávisle od stránky, ale samozrejme je jeho súčasťou. Tam je aj popis, ako sa dá vlastne spustiť. Jednoduchým, jediným klikom sa dá spustiť vlastne vysielanie toho nášho rádia internetového a môže sa vlastne počúvať. Snažíme sa rozširovať aj relácie, samozrejme dobrovoľníkov, ktorí sú ochotní, dá sa povedať, zadarmo, alebo sem tam za nejakú tú odmenu, že môžu sa dostať na nejaký ten festival v rámci toho, že sú redaktori nášho rádia, tak majú bezplatný vstup. Tak zatiaľ je takých málo, ale zatiaľ si myslím, že nás je dosť na to, aby sme obsiahli toho čo najviac. Snažíme sa samozrejme preferovať aj tie menej známe festivály, nielen tie veľmi známe, ako je povedzme Východná, Detva, Mijava, Terchová, ale skôr takého lokálnejšieho charakteru, pretože aj tam žijú skvelí ľudia, majú tam skvelý folklór, sú tam skvelé folklórne skupiny, ktoré dokážu prezentovať práve ten svoj región, tú svoju obec. A naozaj je škoda, že o takýchto skupinách sa povedzme nevie, pretože tie sa možno ani na tie veľké festivály nedostanú. Snažíme sa priniesť aj živé vysielania z týchto podujatí. Samozrejme, tu vždycky závisí od techniky a od našich fyzických možností, kde sa momentálne nachádzame a kde sa môžeme nachádzať, keďže to máme len popri zamestnaní, takže musíme sa v prvom rade venovať svojej práci, aby sme dokázali uživiť svoje rodiny a potom vlastne to máme až ako koníčka. Takže nie sme profesionálne rádio, ale snažíme sa pracovať samozrejme čo na najlepšej úrovni, pretože, ako som hovoril, počúvajú nás naozaj vo viac ako 40 krajinách sveta, takže ten záväzok tam je. Takže snažíme sa postupne rozširovať aj tie relácie, snažíme sa zlepšovať aj tú techniku, aj tie možnosti, ktoré prinášame, aj možnosti propagácie tej našej tradičnej ľudovej kultúry. Snažíme sa, aby ten obsah na tej stránke bol naozaj taký, aby dokázal naplniť očakávania ľudí, ktorí jednak žijú za hranicami Slovenska, povedzme chystajú sa prísť na Slovensko, aby mali možnosť sa dozvedieť, že kde sa čo nachádza, kde si čo môžu pozrieť, nielen teda z oblasti tých piesní, tancov, hudby, ale povedzme aj tú tradičnú architektúru, alebo povedzme tú tradičnú gastronómiu, alebo tie remeslá. Takže snažíme sa naozaj, aby tých informácií tam bol dostatok a aby sme obsiahli skutočne čo najväčšiu časť toho nášho územia. A už teraz nie len teda na Slovensku, ale povedzme aj Slovákov žijúcich v zahraničí, pretože aj to sú Slováci a snažíme sa teda presadzovať aj to, aby aj oni si ku nám posielali tie svoje materiály, tie podujatia, ktoré sa o nich konajú, alebo tie reportáže, ktoré spracujú, či už písomné, alebo povedzme aj v tej zvukovej podobe, aby sa aj oni mali možnosť viditeľniť. A samozrejme potom, aby sa takto našli aj tí ďalší Slováci z toho sveta, teda nie len odtiaľto povedzme z Dolnej Zeme, kde je tá intenzita, dá sa povedať, najsilnejšia, ale povedzme aj v tom zahraničí, či už v Kanade, v Spojených štátoch, v Austrálii, vo Francúzsku, v Nemecku a v ďalších krajinách naozaj, kde sa tí naši krajania nachádzajú.